Ahoj, zdravím vás všetkých. Vítajte na mojej záhrade v Šáreckom údolí. Máme krásny slnečný deň, koniec leta. Asi by som vám mala povedať niečo strašne veselé. Táto informácia zas tak veselá nie je, ale o to viac vás chcem poprosiť, aby ste si ju vypočuli. Ďakujem. 19.2., čo je vlastne len pár mesiacov predtým, než sa narodila moja dcéra Laura, sa narodil na Slovensku malý chlapček Dominik, ktorý sa dostal z nemocnice k svojim rodičom až po 6 mesiacoch. Doktori úplne presne nevedia vlastne doteraz, čo presne mu je. Prikláňajú sa k názoru, že ide o svalovú dystrofiu, poškodenie mozgu. Každopádne Dominik je chorý. Dominik je chorý a jeho zdravotný stav sa vlastne takmer nezlepšuje. A ja viem, že nie som tá, ktorá ho zachráni. Ale veľmi by som si prijala mu pomôcť. A práve preto by som do toho chcela zapojiť aj vás všetkých. Ja som so svojím tímom zvolila takú hravú formu. Vlastne ide o takú formu dražby. Proste potrebujeme nazbierať čo najviac koruniek, aby sa Dominik spolu so svojou mamičkou dostal do rehabilitačného centra v Piešťanoch. Tak, ja som si urobila pár poznámok, aby som na nič nezabudla. Ako som už hovorila, pôjde vlastne o takú dražbu. Dražbu vecí, oblečenia. A aby som to celé upresnila, o to oblečenie ide až v poslednom rade. Ide hlavne o to, aby ste prejavili cit, lásku, pozornosť, a aby vlastne po tom, čo venujete peniaze na tak skvelú vec, ako je zdravie Dominika, vám zostala nejaká spomienka. Tričko, kabelka, trenírky. Takže, naša dražba štartuje v septembri, 1. septembra, září, pre česky hovoriace publikum. Bude trvať presne 2 mesiace. Do konca října, do konca októbra. A prihadzovať môžete pomocou komentárov na mojom Facebooku. Po skončení dražby môj tím bude kontaktovať výhercu a peniaze sa prevedú na zvláštny účet, ktorý sa samozrejme potom presunie do rúk rodičom Dominika. A veci, ktoré si vyberiete, ktoré si vydražíte, vám pošleme na adresu, ktorú uvediete. Dúfam, že som nezabudla na nič. Ak by ste mali ešte nejaké otázky, tak po Facebooku kontaktujte moje spojky, Štepána najviac, tento má všetko na povel. A ja sa budem tešiť. Je to prvýkrát, ale verím tomu, že nie posledný. Respektíve teraz som sa rozhodla, že určite nie. Pretože si myslím, že podobné akcie tohto typu chcem robiť na svojom Facebooku častejšie. Je strašne veľa nemocných, chorých detí, ktoré potrebujú pomoc. A ja im pomôžem veľmi rada a budem rada, ak budete pri tom aj vy. Ďakujem, majte sa krásne.